trochu neskoro na návštevu, nemyslíte? Prepáčte, idem rovno z ruky. O čo ide? Videli ste už reakcie na ten váš dnešný článok? Želajú mi smrť? No, ten článok je útočný. Má potenciál reálne ohroziť kutrovcov. Ja viem, o čom je môj článok. V normálnej krajine by zajtra babka letel z policie. V normálnej áno, ale u nás pochybujem. Som ani nečakal. Ale to neznamená, že ich neohrozujete. Možno nie trestnoprávne, ale biznisovo určite. A na to sú oni veľmi citliví. Na Slovensku to predsa vždy bolo tak, nie? Chceme vám dať ochranu. Nie som si istý, či mi tá vaša ochrana na niečo bude. Prečo? Pozrite sa, ak má riaditeľ policajnej inšpekcie spoločný majetok s oligarchom, tak si skúste predstaviť, aká je asi miera korupcie u obyčajných policajtov. Dobre, vezmem vás teraz na výsluch. U nás vám nehrozí nič. Neviem, prečo by som vám mal veriť. Za to, že sme si vymenili niekoľko informácií. O vás som tiež počul všeličo. Tak mi aspoň sľúbte, že nevidíte z domu, kým pre vás neprídu. Ak som to správne pochopil, tak nemáte žiadny dôkaz o tom, že by mi niečo bezprostredne hrozilo. Alebo áno? Len vás prosím, nevychádzajte z bytu, dobre? Dobrú noc. Môžem u teba prespať? No, je opatrný. Ale ani sa mu nečudujem. Necháme ho bez ochrany? Požiadal som ho, aby nevychádzal z domu. Ale neposlúchol. Práve nastúpil do auta. Sleduj ho. Noro s nejakým ďalším mužom vyťahli Adama z auta. Si si istý, že je to Noro? Áno, 100%. Spacifikovali ho, stratil vedomie. Teraz ho naložili do kufra. Sleduj ich. Tamto pohotovosti zásahu. No, okej. Okay. Rozumiem. Počkaj na mieste. Rozumieš? To je rozkaz. Posielam komando a Silviu vezmem so sebou.